Piča tu, kurva! Piče. Kokot, piča! Piče, tu nie je priestor, kurva. Kurva, to je akési gówno. What is that? What the f*** is that? Začína to veľmi zaujímaво. Už to fič neviem. Pozri sa sem, dívaj sa, čo zase vymýšľa debil. Tak by to malo akože vyčistiť motor, aj keď nie som si úplne istý, že to tomuto vozidlu ešte akože pomôže, ale... Kopí sa na všetky bauraky, ktoré majú naše kamaráti, každé jedno z tých nejde, ty kokot. Že teraz to akože bude nejaký hodinku a pol vrčať. Sa to dovtedy nerozsype, tak bude dobré a budeme pokračovať. Pokračovanie nášho krásneho nekončiaceho príbehu s touto skurvenou 46-kou výbanou. Tam, že média, nie? A zrazu namiesto médií, že guten Sprachen. Ty kokot, čo si jebe? Choď okolo Cmitera a dole. Come on, man. Ja, ty si myslel palulovku, aha. Flaštičku. Ty kokot, ty ome piješ. A doprava či doľava? Doprava. Cmiteru ti povedal, čo nevieš, že je cmiter? Drž tam piču, lebo pôjdeš pešo. Hej? Hej. Dobre. Viem, čo musíme pustiť. Петрушка с пастернаком, а цибуля с часником, а дівчина з козаком. Zase sa tu musím s debilinami jebať. Pre tentokrát s dvoma. Toto je jediné, čo sa s Fordom robí. Tlačí sa. Krista. Evidentne omrzel život, keď sa tu s týmto idem srať. Takže part 2 vymyselníkov, tentokrát jedného aj druhého. A toto bude akože veľká adventúra vzhľadom na to, že tuto je ten skurvený airbox zrovna nad tým svetlom. Veľká sranda. Neviem, či ste si niekedy všimli, ale toto vozidlo je akože dlhé jak život. Má hádam 5 metry toto. Kurva, šaje tu káble naťahné, čo tu aj nemajú byť. Oh, shit. Here we go again. Si ako prišiel, že tam nemajú byť? Tohto. A dievčatá, tak toto už bol iný kategorický vymysel nejaká mechanika. Ideme, takto si rob Čo zo to má mňa. robiť, ty kokot? Evidentne to nerobí nič. Co pán suka? Co pán suka tady? A našol si? Počkaj, to reálne ten airbox to akože drží na zdravačke, hej? Debil, on to pozeral. Kapo, tu nevidel, kým si to neotvoril. Ja vám vravím, že toto bude iná komédia zase. Keď sa tu tak na to pozerám, jeden deň už robuje biele a teraz neviem, čo je horšie. Kombinácia určite nebude akože veľmi prospešná pre tento svet. Treba povedať, že chlapec sa akože celkom od včera naučil, však už to má venku. Odpadávam z neho. Tu zabudol filter na vysávať. Co ešte ani nevidel také. Dáme fotku s filtrom a fotku bez filtra. Ale to je jedno, čo to je, ty kokot, to má filtrovať, nie sa to dívať. Presúvame sa k vozidlu číslo 2, ktoré už sa nachádza práve bez svetlometu. Podobnom jak včera. Zas to mám ísť otvoriť? Je priam až neuveriteľné, že úplne na každý jeden Ford, ktorý on robí, musí mi zháňať takéto šroby. Som sa tu ja drbal zo šrobíkmi, ne? Krista. Vyber si. OK. Co děláš? Zase sa tu jebeme s Angelajsami. Ja si nachystať pajku asi, čo? Zas to robíš na piču. Ja som ti povedal, jak to máš robiť. Vždy. Noha takto a ideš. Až potom môžeš dvíhať. Pojebaný Ford skúrený, zas to tu musím pratovať, lebo... Ty si úplný koko, ty si zajebeš biele topánky. To je retard, ježišik. A ešte ti aj teče vypúšťa, keby si chcel vedieť. Aj prevodovka, aj turbo. Zemrem. Do piče, matere. Rýchle oko diagnostického charaktera. Tobias, počúvaj. Jak chceš z toho mať akože dobrý zvuk, tak stačí asi iba chvíľu počkať, kým toto odpadne, lebo to vyzerá, že za chvíľku odpadne. No dobre, tak toto vyzerá, že neteče z turba. Máš šťastie. Ty nemáš podložku? Nemám. Ty ideš meniť olej, nemáš podložku? Povedzte mi, jaký musíte Nejakú byť tu jebnutý. nájdeme. Však jasné, že nájdeme do piče, ale zase si kokot na to nemyslel. No nič, no ako ze spodu to nevyzerá až tak zle, jak som si myslel. Tie uloženia. Dajme tomu, že tie ešte prežijú nejaký ten pátek. Výfuk. Už pôjde za chvíľku srať. No tu ďalej to tiež vyzerá šeľako. Ale vieš prečo to tuto nehrdzavie? Lebo to tu je mastené olejom. Tuto, počkaj, toto ale nie je dobré, aha. Podri sa, aká je ošúchaná. Aha, to o túto hadicu chytá starý, toto, aha. Podri sa. No jasné, tá je celá ošúchaná. Podri sa. Však to je úplne, to môžeš byť rád, že ju neprejebalo tú hadicu.
Prvotná rýchla diagnostika, hodnotené, že to je na piču. Je to ešte aj biele, to ešte na piču bude umývať. Jebe ti za tie peniaze? Už 10 obedov. Sme pokročili pri kauze Bavorak. Tak bude hotovo. 1,000 years later. Kúva. Samozrejme, že sa to muselo dosrať. Môže niečo ísť normálne. Jedno toto Angle ISO 5 korunové prestalo svietiť sa, no toto prestalo svietiť. No to je... Ja som to odtiaľ len vybral. Ale jebe ti to na Bluetooth. Však ale to tam nemám šancu napajkovať. Ale jebe ty však to na Bluetooth, však to bude fungovať. Dáme? Nič ideme, no toto ma to nezaujíma, ideme pozrieť Šáňa. Šáni, serus! Šáňa svíci, a ty čo robíš, Fešák, povedz mi. Dávaj to, Paťa. Nepoj. Robím pre každého, čo môžem. Potím jak taký kokot. O všetko sa starám, len aby každý dostal nažrať. Zadrhni vankúšom do piče! Ho jebem! Ho jebem! Zas bezo mňa nevie rady. Kde máš svetlo? Prvá vec. No, vieš čo musíš urobiť? Pozri sa. Táto hadica. Táto. A túto jebni nejakú zdrhavačku, ale... Ak sa mi toto chlapci podarí zachrániť, do konca života budete volať MacGyver. Stále Pozri sa, ako je to blízko pri sebe. Čo si blázen, to nemá šancu tu napajkovať na to. Nemáme vlastne, on ide vymeniť olej, ale Bebu si nekúpi podložku pod vypúšťak. Rob si piču z plastelíny, dobre? Chvíľa pravdy, hoši. Ejha. Ja som proste dobrý. Dobre. Sometimes my genius is... It's almost frightening. Svetelko nám schne. Sme ho poupravili. Takú technickú zmenu sme mu trošku urobili. Pasík si povedal, že ide vypovedať svoju funkciu primárneho druhu, a to je svietenie. Museli sme zapojiť MacGyverovské skilly Pačuka Vrabca. Ideme sa presunúť ku vozidlu číslo 2, a.k.a. Ford Mondeo. No to nevyzeráš byť nejaký moc šťastný. No bodaj by, hej, pozri sa, kde je filter. Čo si blázen, toto je olejový filter, hen tam dole. Týmto pozdravujeme všetkých inžinierov vo Forde. Satanistické vozidlo toto. Čo flákaš? Ty? Tak tu svetlo nemáš, zas pol traktora rozdelaného. Eha. Áno. Do piče je také bohové pravidlo. Keď to nevieš, nie je psa do toho. Haru vydrapím, ty kokos. Tu máme takúto habadíru. Na okno nebude pičovať. Mám taký pocit, že to išlo aj s olejom. Trošičku. Nedíva. To je čierne na čierne do piče. Čo robíš, prosím ťa? Veď nič do piče, zjebal som si šrop. Jode krásny. Áno, po piče vozenie. Hej, ale na piču sa... No aj takto z vrchu, takto presne, jak to má Bavorak, lebo to Nemci vedia na to rozmýšľať. Pil teda všetko ostatné na piču. Ľubí. Akože dobre. Branči, daj mu Nejdem sa k takýmto ľuďom ani vyjadrovať, lebo Keby sa vyjadrím, tak sa rozplačú. je to také černejšie troška, no, treba povedať. Ja ťa zabijem! Koko, teraz vyzeráme, keby som mal 480 kg. Ako mám prdel, hen? Jebeci? Čajka, ty kokot prejebala aj prestávku, ale hlavne, že má piču dobrú, ty kokot, to je neuveriteľné toto. Veľmi rýchlo skonštatované si. Takú dceru, tak je vyjebenú väzu. Koľko čo to doma je to pekne, ale... Iba tak. To nechal, mám piču. Jebte ma chlapci ešte chvíľku. A čo? A pôjdeš domov bez oleja. Poď, Lej. ja budem točiť, dávaj sem, lej. Lej. Dávaj do piče, nebuď kokot. No, takže aby sme porozumeli tejto problematike. Funguje to, vieš ako? Tak, že si zoberieš lievik. Konečne som ho To čo presvedčil. me za kurvu spieva z toho radia, čo ti jebe? Dúfam, že nemá muža a deti, lebo to musia byť strašne tyraní ľudia. Pomaly, ale isto sa dostávame do zaslúženého konca. Svetlo nahodené. Sa idem pozrieť, to ma zaujíma. Však to vyzerá normálne, že dobre, starý. Už si to konečne dorobil? Bo už sme tu akože 3 roky sme tu už. Máš svetielko. Takže Bavoračík by sme mali hotový. Dám to teraz
stopovať na badoš. Aspoň liter vyťahnem. Na toto som profesionál. Čo to je? Normálne originál. Už viem, jak sa to bude volať celé toto. Takto sa budeme volať, chlapci. Teče, chladiaca. Do piče matere. Skurvené bavoráky vyjebané nemecké. No konečne sme tie dve kurvy dali vonku z tejto garáže, krásnej, čistej. To sem nepatria. Také špinavé kokotiny. Dovidenia, majte sa.